Pijete napríklad nejaké kofeínové nápoje alebo energetické? Kofeín nie, ale energetické áno. Prečo to pijete? Lebo som v nočnej smene a nepijem kávu napríklad, takže to mám taký budíček. Myslíte, že to škodí nejako vášmu organizmu? Tak určite. A viete ako? Na čo to napríklad pôsobí? Myslím, že na srdce nejak najviac. Napríklad pijete kávu alebo iné kofeínové nápoje alebo napríklad energetické nápoje, ako je to teraz v tejto dobe? Energetické nápoje nepijem vôbec, kávu vypijem jednu, dve cez deň a aj to tej koncentrácii sa to nesnažím preháňať a kávu si necukrujem. Práve dneska hovorili v rozhlase o tom, aký nepriaznivý vplyv má cukor v nápojoch, ktoré ste vy ako spomínali na možnosť vzniku cukrovky. Takže to podporujem aj takéto informácie, keď sa dostanú medzi občanov, hoci na druhej strane tí výrobcovia to propagujú, aby tí ľudia to viacej pili, ale je na každom, aby si vybral, na čo má a čo nemá. Takže. Myslíte, že je zdravé, napríklad teraz deti požívajú tie energetické nápoje dosť často. Myslíte, že je to pre nich zdravé, pre ich organizmus mladý? Myslím si, že nie, že napriek tomu, že bola snaha, aby sa v školách pilo viacej mliečných výrobkov a mlieka, že toto sa veľmi s pochopením u verejnosti nestretlo ani u samotných rodičov, ale deti na to majú, rodičia im dajú, keď to má kamarát, chcem to mať aj ja. Takže po tejto stránke je to také, no, správ ako vieš a ako uznáš za vhodné, ale obyčajne sa tým deťom vyhovie, aby neboli horší jedni ako druhí. Takže ja to vcelku ako neschvaľujem, aby som to zhodnil. Keby vy máte malé dieťa, povolili by ste mu taký nápoj? Ale no, iste by som nebol ani ja nejakým extra, hoci by som presviečal o tom a myslím si, že by sa to tak do určitej miery mohlo stretnúť s pochopením, ale opätovne by si to dieťa bralo príklad zo mňa, čo ja robím, aby teda mohlo urobiť aj ono, lebo je ťažko presviečať o niečom inom, čo by sa ako protirečilo týmto môjim vlastným názorom. Piješ niekedy také energetické nápoje ako niektoré deti? Alebo kofolu a také? Hej. A myslíš, že je to zdravé? No, asi nie. A mamina ti to dovolí piť také veci? Dovolí, ale neveľa. Pijete napríklad také kofeínové nápoje alebo nejaké energetické? Kávu. A iné nie? Nie. A prečo pijete kávu? Dodáva vám to nejakú energiu? Hlavne mi chutí. A keby máte deti malé, dovolili by ste im piť kofeínové nápoje? Mám deti malé, nepijú kofeínové nápoje. A keby náhodou ste ich videli napríklad, že pijú energetický nápoj, čo by ste im na to povedali? To neviem v tejto chvíli. Čo by ste povedali vy? Ja by som ich vyhrešila, lebo je to škodlivé na srdce. Možno tak urobím, keď budem vidieť. Piješ energetické nápoje? Dovolí ti to mamina? No určite nie. A prečo? Je to nezdravé a škodí to. A vieš aj čomu to škodí? Organizmu. A mamina, keby piješ taký energetický nápoj, čo by ti na to povedala doma? Vyhrešila by ma. Pijete napríklad kofeínové nápoje alebo nejaké energetické nápoje? Áno. A myslíte si, že je to zdravé? Nie, ale tak čo je v dnešnej dobe zdravé? Keby máte deti, dovolili by ste im piť energetický nápoj? Nie. A prečo? Tak lebo oni majú podľa mňa energie v sebe dosť. Pijete energetické nápoje? Nie. Piješ energetické? No. A chutí ti to? Dá sa tak povedať. A napríklad takú kofolu alebo takéto tiež pijávaš? Tak mám nie. A mamina ti dovolí piť energetické nápoje? Tak to nie. A keby vedela, že ich piješ, tak čo ti na to povie? Dávajte do telky. Čo by ti povedala? Čo ja viem? Nepí to. A myslíš, že je to pre teba zdravé, niečo také? Čo ja viem? Možno áno, možno nie. Piješ napríklad energetické nápoje? Nie. Prečo? Je to škodlivé. A vieš, čomu to škodí? Srdcu. A napríklad myslíš si, že je zdravé, že tie malé deti to popíjajú pravidelne, že to nosia do školy a podobne? Nie. A tebe by čo mamina povedala na to, keby si taký energetický nápoj pila? Tak, asi by si so mňou o tom pohovorila, že je to škodlivé.
A také napríklad ako kofola, alebo takéto kofeínové nápoje, to ti mamina povolí? Hej, ale nevyhľadávam to, nepijem to. A piješ nejaké energetické nápoje napríklad? Fantu s pojavitkou a to je asi všetko. A prečo ty energetické nepiješ? No... Nedovolia ti to rodičia? No, aj to... A je to... No... Nepijem energetické nápoje, ale také cukríky. Také dobré jem. Také energetické? Ale nie je tam veľa. To... A myslíš, že to neškodí napríklad tvojmu srdiečku? No možno. Pijete kofeínové nápoje alebo nejaké energetické? Nie, vôbec. Len určite, že kávu to si dám. A iné vôbec žiadne? Nie, no tak napijem sa vody a sladené nápoje vôbec nie. To ja, mne to nehovorí nič. Ale myslíte si, že je kofeín zdravý pre organizmus? No tak asi není zdravý, ale snažím sa to vyvážiť, dajme tomu, zeleným čajom a tak. Mm-hmm. To si myslím, že ten kofeín sťahuje. Mm-hmm. No. A už je to tak, že keď ženy majú deti, sú zamestnané, tak sa poľačím potrebujú pozbudiť a je to určite tá káva. Mm-hmm. Alkohol to nie, víno to nie, vôbec žiadne alkoholické nápoje, ale tak, no. Mm-hmm. Čiže tá káva by vám chýbala, keby si ju nedáte napríklad? No, áno, to je už také, si myslím, že hej. Keby máte malé deti, dovolili by ste im piť energetické nápoje, tak ako určite to? Určite nie, určite. A prečo? No lebo tam si myslím, že to nie je zdravé pre organizmus. A myslíte, že takému dieťaťu to škodí viac ako dospelému? No určite. Prečo si to myslíte? Lebo je to záťaž na ten organizmus, nie? No, celkovo je to záťaž.